Aj keď nepoznáme dátum Kristovho príchodu, poznáme znamenia jeho príchodu. Aj keď nepoznáme deň a hodinu jeho príchodu, poznáme dôvody jeho príchodu. Aj keď nepoznáme fyzické, technické podrobnosti jeho príchodu, poznáme duchovnú silu a moc jeho príchodu. O znameniach pán Ježiš povedal niečo veľmi silné. Keď ich uvidíme, máme niečo vedieť. Pán Ježiš povedal, keď uvidíte toto všetko, že sa to začína diať, vedzte, že je blízko pred dvermi. Máme to vedieť. V jeho príchod máme veriť, ale o znameniach jeho príchodu, že je to pred dvermi, to máme vedieť. O, v tom je veľký rozdiel. Pretože keď používame vieru, tak viera je presvedčením o veciach, ktoré nevidíme, ale na ktoré spoliehame. Toto povedal apoštol Pavel o viere Židom 11. kapitola 1. verš. Viera je presvedčením o veciach, na ktoré sa človek nadeje, ktoré nevidí. Ale o znameniach pán Ježiš povedal, že to máme vidieť, že sa máme na to pozerať, že to máme zhodnotiť a že máme vedieť. Máme to vedieť. A vtedy, keď sa naša viera zmieša s tým, čo máme vedieť, tak budeme presvedčený o tom, že prichádza v týchto dňoch. Neviem, či ste pozerali, alebo ste si to všimli. Nezvyčajné znamenie, ktoré dal Boh celému svetu na pohrebe anglickej, britskej kráľovnej Alžbety II. Ona do svojej vôle, do svojho testamentu žiadala, aby prečítali z Biblie pri jej pohrebe dva texty, aby to nekomentovali, aby to prečítali, aby sa to dotklo celého sveta. A ja keď som to počul na vlastné uši, čo tam bolo čítané v katedrále, kde bola pochovávaná, tak som pochopil, že to je jedno z posledných znamení, ktoré Boh dáva tomuto svetu, než Pán Ježiš príde pre svoju cirkev. Ja obe tieto texty prečítam. No ale Kristus vstal z mŕtvych, prvotina tých, ktorí zosnuli. Lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, takisto i v Kristovi všetci budú oživení. Ale jeden každý o svojom vlastnom poriadku. Prvotina Kristus, potom tí, ktorí sú Kristovi za jeho príchodu, a potom na konci, keď oddá kráľovstvo Bohu a Otcovi, keď zruší každé kniežatstvo a každú vrchnosť a moc. Lebo on, Ježíš, musí kráľovať, dokiaľ mu nepoloží všetkých nepriateľov pod jeho nohy. Ako posledný nepriateľ bude zničená smrť. A o 7 minút po speve zobrala
Bibliu do ruk britská súčasná premiérka. A prečítala z Evanília Jana zo 14. kapitoly. Nech sa neláka vaše srdce. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, povedal by som vám to. Pretože vám idem pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, boli aj vy. A kam ja idem, viete, aj cestu viete. A Tomáš mu povedal, Pane, nevieme, kam ideš. A ako môžeme vedieť cestu? A Ježíš mu odpovedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte, aj ste ho videli. Na to mu povedal Filip, Pane, ukáž nám Otca a bude nám dosť. A Ježíš mu povedal, taký dlhý čas som s vami, Filip, a nepoznal si ma. Kto mňa videl, videl Otca. Prečo hovoríš, ukáž nám Otca? Keď som toto počul, čo bolo čítané takmer 3 miliardám ľudí na tomto svete, pretože ten pohreb bol vysielaný v priamom prenose, tak som si hlboko uvedomil, že oba tieto texty, 1. Korinťanom 15, 22, 23 a Jan 14, 1, 3 hovoria o Pánovom príchode. Posledná vôľa anglickej kráľovnej bola to, aby všetci, ktorí budú svedkami na jej pohrebe, počuli o Kristovom príchode. Ja teraz nejdem hodnotiť život anglickej kráľovnej. Ja idem hodnotiť to, že Boh sa možno posledný krát prihovoril k tomuto svetu, aby hľadali jeho syna, aby hľadali zmysel a záchranu svojho života. Lebo tak, ako v Adamovi všetci zomierajú, v Kristovi budú všetci vzkriesení. A každý podľa svojho poriadku, prvotina Kristus, a potom tí, ktorí sú jeho, za jeho príchodu. Presne to sa stane. Lebo prvý list apoštola Pavla Tesaloničanom v 4. kapitole, v 16. verši a ďalej hovorí, že sám Pán, osobne Pán Ježiš, zostupí z neba so zvukom trúby a s hlasom archaniela a s povolom Božím. A mŕtvi v Kristu vstanú najprv. A potom my živí, ponechaní do jeho príchodu, budeme naraz s nimi, s tými vzkriesenými. Budeme naraz s nimi spolu vychvátení do povetria, v ústretí Pánovi do oblak. Viete, prečo sa to stane? Stane sa to preto, lebo ženich nebies príde pre svoju nevestu, aby ju vzal do otcových príbytkov na večeru svadby baránka. To všetko hovoria písma.
ženich nebies príde, aby z tejto zemi, na ktorú bude vyliatý Boží hnev a Božia pomsta, o ktorom hovoria všetci proroci do jedného, aby ju z tohto sveta vychvátil pred súžením, aké ešte nikdy nebolo na tomto svete a nikdy viac na tomto svete už nebude. Nepoznáme dátum, nepoznáme hodinu ani deň Kristovho príchodu, ale poznáme zmysel, dôvod a ciele jeho príchodu. Sofoniáš, prorok, v 1. kapitole, v 12. verši píše tieto slova. A stane sa toho času, že prehľadám Jeruzalem s lampášami a navštívim neprávosť na mužoch, ktorí sedia skrčení na svojich kvasniciach, ktorí hovoria vo svojom srdci, Boh neučiní ani dobre, a Boh neučiní ani zlé. A Boh na to odpovedá. Ale ich majetok bude na rozchvátanie a ich domy budú obrátené na strašnú púšť. Lebo stavajú domy, ale nebudú v nich bývať. Sadia vinice, ale nebudú z nich piť víno. Blízko je deň Hospodinov, veľký, blízko a príde veľmi rýchlo. Čujte hlas dňa Hospodinovho. Horko tam bude kričať hrdina. Ten deň bude dňom prchkého hnevu, dňom úzkosti a súženia. Dňom búrky a pustošenia. Dňom tmy a hustého mraku, dňom oblaku a mrákavy, dňom trúby a surmy proti ohradeným mestám a proti vysokým uhlom. Zovriem človeka úzkosťou a budú chodiť ako slepí, pretože hrešili proti Hospodinovi a ich krv bude vyliata ako prach a ich tela budú ako lajná. Ani ich striebro, ani ich zlato nebude ich môcť vytrhnúť v deň prchkého hnevu Hospodinovho. A ohňom jeho žiarlivosti bude strávená celá zem, pretože koniec, ale hrozný, učiní všetkým obyvateľom zeme. Pán Ježiš príde pre tých, ktorí ho čakajú. Pán Ježiš príde preto, aby nás ochránil od budúceho hnevu, ktorý má prísť na celý svet, dotknúť sa každého človeka úzkosťou a pádou jeho hnevu. Pán Ježiš príde preto, aby na oblakoch vyhlásil deň pomsty všemohúceho Boha. Kričať a plakať tam bude každý hrdina. Svet sa obráti na neuveriteľnú pustinu. A ten prvý a základný dôvod, prečo prichádza Pán Ježiš nie na zem, ale na oblaky ako ženich, je ten, aby z tejto zeme vzal niečo, čo mu patrí. Niečo, čo je jeho. Niečo, čo nepatrí tomuto svetu pod súd a pod oheň. Niečo, čo tento svet si nemôže privlastniť. Vychváti si tých, ktorí si nezamilovali tento svet, ktorí nie sú ako Lotová žena,
Preto nám hovorí, pamätajte na Lotovú ženu. Lebo keď Pán Ježiš príde ako ženich, niečo z tej planety ukradne. Lebo príde ako zlodej. A proroci hovoria, že tento deň príde od Hospodina ako kolosálne, lúpežné prepadnutie sveta. Pán Ježiš príde ako zlodej, ale nebude kradnúť. Len si z tejto zemi vezme to, čo mu patrí. To, čo nebude súdiť spolu s týmto svetom. To, čo nebude prechádzať ohňom v tomto svete. Toto je dôvod a zmysel, prečo Pán Ježiš prichádza ako ženich. Ešte nie ako král kráľov a pán pánov. Keď Pán Ježiš príde na oblaky, príde pre svoju nevestu, o ktorej povedal, že to je jeho cirkev. Tam, kde dvaja alebo traja sa zídu v jeho mene, povedal, ja som uprostred nich. To je cirkev. Nevolá sa katolická, nevolá sa evangelická, baptistická, nevolá sa adventistická. Viete čo? My nie sme adventisti 7. dňa. My sme adventisti každého dňa. Lebo každý deň patríme Kristovi. Každý deň dýchame skrze Krista. Lebo všetko je z Neho. Všetko je skrze Neho. A všetko je pre Neho. Nielen v 7. deň, ale každý deň. Každý deň. Sme adventisti každého dňa, lebo patríme Kristovi, nepatríme zákonu. A ten hlavný, najhlavnejší dôvod, prečo Pán Ježiš príde na obláky ako ženich, je večera svadby baránka. Mnohí tomu nerozumia. Mnohým sa ani nezdá o tom, čo to rozprávame. Ale písmo má na to iný názor. Priamo Boh má na to iný názor. Zjavenie 19. kapitola 9. verš. Blahoslavený je ten, hovorí Boh osobne, kto je pozvaný na večeru svadby baránka. A keď to Boh povedal, tak povedal Jánovi, píš to, čo som teraz povedal, lebo tieto slova sú verné a pravdivé. A mnohí kresťania v cirkvách dnes ani len netušia, že existuje nejaká pozvánka na večeru svadby baránka. A keď im poviete, máte pozvánku na večeru svadby baránka? Oni povedia, aká večera, aká svadba. Ani netušia, že im Boh z nebies podáva pozvánku na večeru svadby baránka, aby ich vychvátil z toho, čo prichádza na tento svet. Preto Pán Ježiš v Lukášovi 21:36 povedal, bdejte a modlite sa, aby ste unikli a boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať, čo má prísť na svet. A aby ste sa postavili pred tvárou Syna človeka. Pred kým stojí nevesta na svojom sobáši pred oltárom?
stojí pred tvárou svojho ženicha. A pán Ježiš to spojil do jednej nádoby. Sú to spojené nádoby. Večera svadby baránka a únik z ohňa, ktorý zapálí celý tento svet. A pretože mnoho kresťanov si zamilovalo tento svet až po uši, nechcú o zániku tohto sveta počuť ani jedno jediné slovo. Preto nemôžu počuť ani o večeri svadby baránka. Lebo sú to spojené nádoby. Ten, kto uniká pred skázou a skonaním tohto sveta, pred zdrvením tohto sveta, ako to napísal Daniel v 7. kapitole 13. verši, že tá šelma, ktorá ovládne svet ako antikrist, poláme, podupe a rozdrví celý svet. Ale kresťania o tom nechcú ani počuť, lebo ten polámaný, zdrvený, podupaný svet milujú z celej duši. Viac ako nejakú svadbu v nebi. A keď im Boh dáva pozvánku, lebo ju dáva všetkým, Božia milosť nie je taká, že ju môžete uplatiť. Boha nemôžete ukecať ani podplatiť. On je férový, on je spravodlivý. On tróni na práve a na spravodlivosti a na milosrdenstve. Akokoľvek nechcem kričať, musím to kričať. A preto nerobí rozdiel medzi ľuďmi. Podáva pozvánku na večeru svadby baránka úplne každému. A na pohrebe anglickej kráľovne to počulo 3 miliardy ľudí, že sú pozývaní do otcových príbytkov. Lebo Pán Ježiš je cesta, pravda aj život a nikto nepríde k otcovi len skrze neho. Ale tá spojená nádoba je v tom, že keď unikneme na svadbu, keď opustíme tento svet, tak po našom vychvátení, potom ako sa v oblakoch stretneme s milovaným ženichom, na tento svet príde súženie a úzkosť. Poviem to vlastnými slovami Pána Ježiša. Vtedy bude súženie, akého nebolo od počiatku sveta. Ani už nikdy viac nebude. Ale kedy príde Pán Ježiš ako král kráľov a pán pánov? Keď na oblaky príde ako ženich. Jeden z ďalších dôvodov, o ktorých sa málo hovorí, ale ja som to napísal vo svojich knihách, Príchod syna človeka. Jeden z tých dôvodov, z tých nebeských dôvodov nášho vychvátenia je to, že v nebesiach budeme korunovaní za kráľov a pánov. Preto Pavel apoštol povedal o konci svojho života, že za tým mu je odložená koruna života. A nielen jemu, ale všetkým tým, ktorí milujú Kristov príchod. Ktorí myšlienkami na jeho príchod ráno vstávajú a večer ulíhajú. A cez deň na to neprestane myslia. O Pane, prídi. Lebo ja milujem Tvoj príchod, Pane. Prídi, Pane Ježiš. To nakoniec svedčí Duch Svätý, že Duch a nevesta hovoria prídi. Kto teda hovorí prídi?
No, nevesta, ktorá ho čaká, ktorá sa chystá na večeru baránka, na večeru svadby baránka. A keď už budeme v nebesiach a budeme korunovaní tou korunou slávy, korunou života, ktorú nám Pán dá, tak vtedy, ja to hovorím v celej pokore, ale ja to hovorím na základe písem, vtedy, keď bude mať Pán Ježiš svojich kráľov a svojich pánov, on bude korunovaný nad nimi ako král kráľov a pán pánov. On, keď bude mať svojich rytierov v nebi, keď ich bude pasovať za rytierov nebies, on sa vtedy v tom okamihu stane kráľom všetkých kráľov, kráľom všetkých pánov. Lebo oni budú jeho králi, jeho páni. Pod jeho vládou, pod jeho slávou, pod jeho mocou. A potom, keď sa tieto veci udejú v nebesiach, Pán Ježiš vezme svojich kráľov a svojich pánov a na čele, na bielom koni, príde s nimi na tento svet, aby ukončil vládu a moc Antikrista, aby ho zabil dýchom svojich úst a zjavením svojho príchodu, ako o tom hovorí apoštol Pavel v druhom liste, v druhej kapitole Tesaloničanom. A my na bielých konoch, ako králi a páni svojho kráľa kráľov a pána pánov, ho budeme nasledovať. A prídeme z večery svadby baránka z nebies naspäť na tento svet. Tam vidíme ohromnú alegóriu dní Noáchových. Pán Ježiš povedal, ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj za môjho príchodu vo dňoch Syna človeka. Ako v tých dňoch jedli, pili, ženili sa a vydávali. Sadili, stávali, investovali a ničoho si nevšimli. Až prišiel deň, ktorý sa zjavil ako pasca. Prišla potopa a všetkých zachvátila. Tak bude aj za môjho príchodu, hovorí Pán Ježiš. A keď prišla potopa za Noacha, padali všetky prieduchy nebies a otvorili sa všetky žriedla a priepasti zeme. Valili sa vody z neba a valili sa vody z priepasti zeme na celý svet. A čím viac vody padali na zem, tým viac odchádzal Noachov koráb hore. Ale keď potom vody ustúpili, keď opadali vody, Noachov koráb sa vrátil a pristal na vrchu Ararat. A Noé z neho vystúpil. To je alegória na naše vychvátenie. Tým, že prichádza obrovské súženie na tento svet, tak pred tým všetkým nás Boh vychváti. Do svojich komôr, do svojich príbytkov, aby nás tam skryl na malú chvíľu. Podľa Izajaša 26. kapitoly. Poď, môj ľud, skry sa na malú chvíľu. Vojde do svojich komôr. Zatvor na chvíľu za sebou dvere. Kým neprejde zúrivý dnev Hospodinov, kedy navštívi neprávosť celého sveta na každom človeku zvlášť. A presne o tom hovorí aj zjavenie 3. kapitola, 10. verš. Pretože miluješ moje slovo,
Miluješ môj plán, miluješ moju vôľu, pretože miluješ moje zámery, pretože mi dávaš za pravdu, hovorí Boh. Vytrhnem ťa z hodiny skúšky, ktorá príde na celý svet. Ešte tu nie je. Ona ešte len príde. A Boh hovorí, vytrhnem ťa z tejto skúšky. Tá skúška bude, ale ty na nej nebudeš. Ty budeš chýbať na tej skúške. Prečo? Lebo si ostrihal moje slovo ako zrenicu svojho oka. Zamiloval si si môj príchod a prestal si milovať skázu tohto sveta. Naklonil si svoje uši, aby si počul o mojej vôli, o mojom pláne. A pretože si uctil moje meno, preto i ja teba uctím. A uznám ťa za hodného, aby si unikol všetkému tomu, čo má priznať tento svet a postavil sa pred moju tvár. Koľko chceme ešte dôkazov z písem? Koľko chceme ešte navštívení Božích? Pán Ježiš je král kráľov a pán pánov, ale takto bude zjavený až v čase, keď príde na tento svet. Ale dnes príde ako ženich na oblaky. A mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my živí ponechaní budeme naraz s nimi vychvátení v povetri, v ústretí pánovi do oblak. A takto budeme s ním navždy. A Pavel hovorí, týmito slovami sa potešujte. Ako by sme sa mohli týmito slovami potešovať, keby nám pán povedal, ale predtým ešte musíte zažiť Armagedon, Goga Magoga, druhý holokaust, súženie, aké nikdy nebolo a nikdy viac nebude a potom vás vychvátim. Tým by sme sa potešovali, že máme prejsť cez pec, že máme prejsť cez rozpalenú pec sedemkrát rozpalenejšiu, ako tento svet ešte nikdy nezažil. Tým sa máme potešovať. Ale takto sa potešujú mnohí kresťania, ktorí nerozumia Božiemu plánu, nerozumia Božej vôli a do nekonečna sa budú hádať a protirečiť Božej vôli, že vraj budeme vychvátení v polke súženia, na konci súženia. Aký by to malo zmysel, keby Pán Ježiš pred svadbou v nebi v súžení vykúpal svoju nevestu? Aký ženich toto robí? Hovoríme o charaktere ženicha nebies. A prirovnávame ho ku charakteru nejakého arabského ženicha? Toto môžeme robiť iba vtedy, keď hlboko nerozumieme písmam. Keď poznáme z Biblie 2-3 veršiky a máme poskladaný celý Boží plán. O, aká neúcta! Celé to stojí na jednom jedinom. Boh každého dnes pozýva na svadbu. Ale mnohí v srdci si povedali, ospravedlň ma Bože. Ja som kúpil polia, ja som kúpil voly, ja som sa oženil. A na vlastnú svadbu svojej vlastnej svadbe dávajú prednosť pred nebeskou svadbou. Ale ja vám to hovorím otvorene. Váš životný partner nie je zmysel nášho života, ani môjho. Naši životní partneri nie je cieľ a zmysel
a dôvod nášho života. Zmysel, cieľ a dôvod nášho života je večnosť so ženichom nebies. So ženichom nebies. Preto sa pán Ježiš modlil v Getsemane pred ukrižovaním a hovoril: Oče, neprosím za svet, ale prosím za tých, ktorých si mi dal, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli, aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Lebo si ma miloval pred založením sveta. Toto je zmysel, cieľ a dôvod nášho života. Nikto iný a nič iné. Ale keď dnes si tieto zmysly pomýlime, kedy si tie priority absolútne nezvážime, kedy jednoducho stále vidíme nádej v tomto svete, ktorý sa milovými krokmi blíži k zániku, tak Boh nás proti našej vôli nemôže vychvátiť. Pretože je gentleman. Kráľuje na práve a na spravodlivosti. Každému dá to, po čom kto túži. Keď vidím, čo sa deje dnes vo svete a vidím, ako prichádzajú mnohí proroci a hovoria, že sa to všetko zmení, že bude prebudenie tam, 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 tam po celom svete a potom sa zmení celý svet. Ja ich porovnávam s Božím slovom. To, čo oni hovoria, porovnávam a skúmam vo svetle písma. Pozrite sa, ako tá Biblia svieti. Takto svieti každé slovo v Biblii. A keď porovnáte to, čo oni hovoria, s tým, čo hovorí Boh, musí vám byť jasné, že sú to falošní proroci. A ten najzákladnejší znak falošných prorokov je v tom, že oni vždy, vždy, vždy hovoria, že bude dobré, keď prichádzajú Božie súdy. Neberte Boha vážne, čo napísal v Biblii. Nebude zlé, bude dobré. Žiadny zánik sveta, žiadna skáza sveta. Príde veľké prebudenie. To isté robili, keď žil Jeremiáš. Jeremiáš hovoril o skáze Jeruzaléma, lebo Boh mu to zjavil. Jeremiáš hovoril o tom, že celý národ bude vysídlený do Babylona. A falošní proroci ho zbili. Králi ho nepočúvali. Dali ho do väzenia. A tak je to aj dnes. Viete čo? Zvláštne na živote je to, že všetky generácie si musia prejsť podobnými vecami. Ale to, čo je silné na našej generácii, je to, že je posledná. A to kvôli znameniam, ktoré máme vidieť. To najväčšie znamenie, ktoré dal Boh našemu pokoleniu, našej generácii je, že za jeden deň sa narodil národ. Znovu zrodenie Izraela. A Boh povedal, keď toto uvidíme, že figovník začal púčať, máme vedieť, že toto pokolenie nepominie,
dokiaľ sa všetko nestane, čo povedal Pán Ježiš o svojom príchode. A my vieme, že od vzniku Izraela sa toto pokolenie blíži k záveru. Blíži sa k záveru. Je to už 74-75 rokov od vzniku Izraela. A Izajáš hovorí 66. kapitola. Kto to kedy počul? Kto to kedy slýchal, aby sa narodil národ za jeden deň? Jak veľké znamenie nám dal Boh. A Ozeáš hovorí, dva dni sme boli zbytí, odlučení od jeho tváry. Ale na tretí deň nás vzkriesí a budeme žiť pred jeho tvárou. Tie dva dni boli dňami cirkvi. A ten tretí deň je milénium. Peter apoštol napísal v druhom liste: Bratia, toto vám nech nie je skryté pred vami. Že u Pána je jeden deň ako tisíc rokov a tisíc rokov ako jeden deň. To je znovu obrovské znamenie. Kedy vidíme, že Izrael je kvôli tomu hodinami času. Lebo oni boli dva dni zavrhnutí. Boli odlúčení od Božej priazne. Presne 1870 rokov. 1878 rokov. Keď v roku 70 Titus a Vespasian zrovnali Jeruzalém zo zemou, zbúrali chrám a vyhnali Židov do celého sveta. Rozptýlili ich do celého sveta. A Boh povedal, že príde a navráti naspäť zajatých Judu v posledných dňoch. A s tými navrátivšími sa do zeme svojich otcov sa bude o nich súdiť celým svetom. A vtedy príde. A my vieme, že keď už príde, aby zachraňoval Izrael, tak príde na Oliveckú horu spolu s nami. Ale aby s nami Pán Ježiš mohol prísť na Oliveckú horu spolu s nami, predtým nás musí v oblakoch zhromaždiť, zobrať na večeru svadby, korunovať za svojich kráľov a pánov a potom sa s nami vrátiť, aby ustanovil tretí deň, milénium. Toto isté povedal v 13. kapitole v Lukášovi, keď povedal: Povedzte Herodesovi, tej starej líške, že vyháňam démonov, uzdravujem slepých a chromých, kriesi mŕtvych. Dnes i zajtra budem pracovať a na pozajtra dokončím. Na pozajtra je tisícročné kráľovstvo. Dnes a zajtra to je 2000 rokov, odkedy Pán Ježiš sa posadil po pravici svojho otca. Dnes i zajtra musím pracovať a na tretí deň dokončím. Prečo je to tak? Prečo je to také znamenie? Lebo u Pána je tisíc rokov ako jeden deň a jeden deň ako tisíc rokov. Tam vidíme ten predobraz pri Božom stvorení. Za 6 dní Boh stvoril celý svet a ten 7. deň odpočinul. A tak aj my vidíme 2 roky, 2000 rokov, 2 dni patriarchov. 2000 rokov semitov. 2000 rokov cirkvi. A ten posledný deň budeme žiť pred jeho tvárou.
Dnes i zajtra musím pracovať, ale na tretí deň dokončím. Toľko znamení nám Boh dáva, ktoré máme vidieť, aby sme vedeli, že ideme domov, že sme posledným pokolením, že sme pokolením, ktoré nebude mať náhrobné kamene. Sme pokolením, ktoré opustí tento svet. Prv, než na tento svet doľahnú Božie súdy. A ja vás dnes tým končím. Chcem povzbudiť k tomu, aby keď vidíte seba deštrukciu Európskej únie, keď vidíte na Ukrajine počiatok tretej svetovej vojny, keď vidíte všetky tieto veci, že ľudia sa chovajú ako slepí, prijímajú zákony ako hlúpi a hluchí ľudia. Jeden je proti druhému. Nič nedrží pohromade. Na svete je tak rozmnožená neprávosť, že má nebývalé rozmery. Niečo vám na záver poviem. 28.7.1914 začala prvá svetová vojna, kedy Rakúšania vyhlásili vojnu Srbom. Overte si to v histórii. 28.7.1914. Keď spočítate 28 plus 7 plus 19 plus 14, vyjde vám číslo 68. Keď si vezmete dátum 1.9.1939, kedy Nemecko napadlo Polsko, Gdaňsk, a začala tým druhá svetová vojna, a keď spočítate 1 plus 9 plus 19 plus 39, vyjde vám číslo 68. Keď si vezmete dátum 24.2.2022, kedy ruská armáda napadla Ukrajinu, a keď spočítate tieto čísla 24 plus 2 plus 20 plus 22, vyjde vám číslo 68. Viete, čo to je? Je to znamenie, ktoré Boh dáva tomuto svetu, že prichádza skáza tohto sveta. Aby ľudia hľadali Boha. Aby sa pýtali po jeho vôli. Aby hľadali jeho tvár. Nikto 28.7.1914 nevedel, že keď Rakúšania vyhlásia vojnu Srbom, že začne prvá svetová vojna. Nikto to vtedy nevedel. A už vôbec nikto nevedel, že 1.9.1939, keď Nemecko napadne Polsko a o 2 týždne zbombarduje Varšavu, že tým začne druhá svetová vojna. A dneska celý svet nechce vedieť. Nechce to vedieť. Kresťania o tom nechcú počuť. Nechcú o tom hovoriť. Že 24.2.2022 začala tretia svetová vojna, ktorá skončí jadrovou apokalypsou. Preto nám Boh dal tieto dátumy a 68, aby nám dal znamenie,
Ja som nad tým premýšľal, čo to má byť 68. Môžem si navymýšľať, koľko chcem, neprídem na to. A priznám sa vám, premýšľal som o tom dlho, neprišiel som na to. Ale potom ma napadlo, že si prečítam 68. žalm. Ja vám nepoviem, čo tam je. Prečítajte si osobne sami 68. žalm. Boh nám dáva znamenia pri pohrebe anglickej kráľovnej, že v dvoch textoch Biblie hovorí o vychvátení, o svojom príchode. Boh nám dáva znamenie, keď nám hovorí o týchto dátumoch, o neuveriteľnej súhre čísel, ktorá v žiadnom prípade, keď to analyticky zhodnotíte, nemôžete hovoriť o náhode. Lebo o náhode v tomto prípade hovoria iba slepci. Hluchí, ktorí nechcú počuť. Slepci, ktorí nechcú vidieť. Za žiadnych okolností. Ale my, ktorí očakávame príchod svojho ženicha na oblaky, nás Boh varuje, lebo vie, že to má význam. Vie, že sa to ujme v našom srdci. Vie, že budeme pripravení na jeho príchod. Vie, že si nezamilujeme tento svet tak, aby sme na ňom zostali, keď on príde. Lebo on, keď príde, každého človeka nechá pri svojom poklade. Lebo naše srdce, viete, komu patrí? Nášmu pokladu. A Pán Ježiš, keď je našim pokladom nad celý tento svet, v okamihu vychvátenia, sa stretneme v oblakoch s našim pokladom. Ale keď je našim pokladom tento svet, ktorého čaká ohromná skáza, v okamihu vychvátenia nás Pán Ježiš zanechá pri poklade nášho srdca. Preto Pán Ježiš povedal, bude ako za Noého, ako za Lota. A vtedy budú dvaja na jednej posteli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dvaja budú na poli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný a dve budú mlieť v mlyne, jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Jeden pôjde hore a druhý zostane. Bude to okamih, kedy média, všetky televízie, CNN až po teatry, cez Al Jazeera a BBC, všetky médiá non-stop, niekoľko týždňov, nebudú hovoriť o vojne na Ukrajine, nebudú hovoriť o covide, nebudú hovoriť o cenách energií, ale budú hovoriť o jednom jedinom. Kam zmizli milióny ľudí z tohto sveta v atome sekundy? A do týchto štúdií, do týchto médií prídu najväčší odborníci na vychvátenie, ktorí boli zanechaní. Budú tam kriminalisti, policajti, psychológovia, lekári, vedci. A všetci budú vysvetľovať nevysvetliteľné. A tí, ktorí budú vedieť, čo sa stalo, tí, čo zostali na posteli, v mlyne a na poli, tí budú vedieť, čo sa stalo. Lebo oni budú vedieť, čo počuli predtým. Oni budú umlčovaní. Tak, ako je umlčovaný dnes každý, kto hovorí o covide, aký je to nezmysel.
aký je to brutálny podvod na ľudstve. Aký je to tréning Antikrista na to, aby ovládol svet a ponížil vôľu každého človeka. Aké je to ohromné čarodejníctvo, keď niekto chce ovládať celé národy. Koľko takých čarodejníkov dnes je vo vládach? Sú v každej vláde. Klamali nám o covide ráno, večer, na obed, celú noc, non-stop. A čo myslíte, čo budú hovoriť o vychvátení? Že tam budú hovoriť svedectva kresťanov, že tam budú čítať z knihy Vytrženie? Alebo príchod syna človeka? Kdeže títo ľudia budú umlčaní, prenasledovaní a budú pre nich robiť gilotíny a koncentráky. A všetci tí klamári, psi Antikrista, všetci tie silové zložky budú púšťať do médií len niekoho, kto sa pokloní šelme a jeho znamenia. Ľudia, všetky tieto veci nám idú v ústrety. Nám idú v ústrety tak, že trasú našim životom. A čo robíme my? My ideme v ústrety ženichovi. Pán Ježiš povedal, keď toto všetko uvidíte, vedzte, že je blízko pred dvermi a pozdvihnite svoje hlavy, lebo sa priblížilo vaše vykúpenie. Máme pozdvihnúť svoju hlavu. A ja som absolútne z písem presvedčený, že túto pozdvihnutú hlavu k nebu, k oblakom, kde pre nás príde Pán, už nestihneme zvesiť dole. Už na to nebude čas.